druhý rok bolo na cirkevnej spojenej škole v prvý prázdninový týždeň poriadne rušno. Postarali sa o to účastníci jazykovej univerzity, ktorí mohli prežiť týždeň v škole netradičným a zaujímavým spôsobom. Denný tábor pripravil kolektív učiteľov a študentov s podporou mesta Humenné a bol určený deťom od 6 do 12 rokov. Jazyková univerzita je projekt, ktorý sme pripravili spolu s mojimi kolegyňami pre žiakov našej školy, ale sme boli otvorení aj pre žiakov ďalších humenských škôl a tohto roku aj pre predškolákov. Pripravili sme ho formou denného tábora, kedy deti prichádzali okolo 8 hodiny a odchádzali popoludne okolo 4, pričom mali zabezpečenú stravu a ponúkli sme im množstvo rôznorodých aktivít. Hlavným poslaním tábora bolo priblížiť deťom veľké postavy našich dejín, svätého Cyrila a Metoda, ktorí sú zároveň patrónmi školy. Cieľom jazykovej univerzity bolo tiež ponúknuť aktivity v anglickom jazyku zábavnou formou, prispôsobené veku zúčastnených. Navštívili sme niekoľko miest, ktoré svätý Cyril a Metod navštívili ako misionári. V pondelok sme putovali s Chazarmi, útorok sme putovali na Veľkú Moravu, v stredu sme boli v Poľsku a v Bavorsku a vo štvrtok sme boli v Ríme. Tento tábor organizuje Cirkevná spojená škola v spolupráci s mestom Humenné a farnosťou všetkých svätých. Samozrejme za našu školu musím spomenúť učiteľov hlavne prvého stupňa a odborným garantom, keďže táto univerzita sa organizuje aj v anglickom jazyku, je pani učiteľka Čiefová. Približne 70 detí bolo rozdelených do 5 skupín, ktorých názvy vyjadrovali športové dopravné prostriedky v anglickom jazyku. Každý deň putovali a objavovali miesta, ktoré navštívili svätí apoštoli. Spoznávali ich históriu, zvyky, tradície i kultúru. Po predstavení myšlienky dňa sa všetci spoločne vybrali na cesty. Farby, časti ľudského tela a jednoduché povely sa naučili v pondelok pri chazarských bojovníkoch. Deň putovania na Veľkú Moravu navštívili miestny skanzen, kde spoznali pestrosť remesiel a tradícií. Tie si mohli aj sami vyskúšať prostredníctvom zaujímavých tvorivých dielní. Okrem zábavy sa deti mohli zdokonaľovať i v anglickom jazyku so svojimi lektormi. Pri misii do Poľska a Bavorska museli prekonávať množstvo športových prekážok a tak posilňovať ducha odvahy a sily. Spoločne sa zúčastneným podarilo naplniť heslo dňa Pomáhajme si navzájom. Na ceste do Ríma spoznali učencov a krásu múdrosti, ktorú si mohli overiť pri kvízoch, práci s interaktívnou tabuľou alebo pri vyrábaní si vlastných kníh v anglickom jazyku. Vyvrcholením dňa bolo odovzdanie certifikátov a odmien všetkým zúčastneným.
5. júla, v deň Sviatku svätých Cyrila a Metoda, študenti pripravili kultúrny program pre farské spoločenstvo v kostole Všetkých svätých. Dramatizovaným spôsobom predstavili príchod vierozvestcov na naše územie, od ktorého uplynulo už 1150 rokov. Najväčšou odmenou pre celý organizačný tím boli spokojní rodičia a šťastné deti, ktoré sa už teraz tešia na tretí ročník prázdninovej univerzity. Počas tábora sme sa spolu o starostlivosť o deti delili s animátormi. Sú to po väčšine študenti našej školy, cirkevnej spojenej školy, ktorí sa rozhodli venovať svoj voľný čas práve práci na tejto jazykovej univerzite. Úloha animátora sa mi najviac páčila, že ma deti poslúchali a že som ich naučila nové ľudové a moderné tance. Nevadilo mi stráviť ďalší týždeň v škole, pretože myslím, že som zmysluplne využil svoj čas a obetoval som čas pre druhých, takže malo to svoj význam. Pre všetkých to bol veľký týždeň, nie len kvôli pestrosti, ale predovšetkým pre ovocie, ktoré priniesol. Tým ovocím bola radosť, povzbudenie či priateľstvo, ktoré sa dalo v závere vyčítať z tvári všetkých, ktorí sa stali jeho súčasťou. Verný odkazu týchto velikánov sme si mohli ešte viac uvedomiť korene našej existencie.